Jar je časom návratu na čerstvý vzduch. Ale je váš organizmus pripravený na taký blízky kontakt s prírodou? Skutočná podpora začína zvnútra a nejde len o energiu, ale o podporu vašich prirodzených bariér. Čoraz viac času trávime na čerstvom vzduchu. Užívame si výlety do hôr, prechádzky v lese či v parku. Po zime náš organizmus často potrebuje dodatočnú podporu, aby sme si tieto potulky užili. Aby pre nás bola príroda zdrojom regenerácie, musíme sa o svoju imunitu postarať už teraz. Mojím osvedčeným spôsobom na toto obdobie je Borelis Pro. Nie je to náhodná voľba. Je to pokročilá receptúra založená na antioxidantoch a rastlinných extraktoch. Kľúčové sú tu inovatívne kapsuly s oneskoreným uvoľňovaním, ktoré dbajú na to, aby boli rastlinné zložky, ako cistus, štetka lesná či krídlatka japonská, optimálne chránené. To, čo tento výživový doplnok odlišuje, je pomer DER 10:1 pre rastlinné extrakty. Znamená to, že z veľkého množstva suroviny, napríklad cistusu, získavame kondenzovaný extrakt s vysokou koncentráciou aktívnych látok. Cesnak a oregano prispievajú k správnemu fungovaniu imunitného systému, ktorý je dôležitý pre každú výpravu do neznáma. Pripravte svoj organizmus a imunitu na jarné výzvy. Uložte si toto video, aby ste nezabudli na rozumnú podporu organizmu a zdieľajte ho s niekým, kto si rovnako ako ja nevie predstaviť víkend bez kontaktu s prírodou.